James! Prosím, pane. Aký je dnes deň? Štvrtok, pane. A zajtra bude piatok. James! Áno, pane. Ty bratranec severských paroháčov. Ja sa ťa nepýtam, čo bude zajtra. Ale čo je dnes? Aha, už rozumiem, pane. Tak, aký je dnes deň? Štvrtok, pane. A zajtra bude piatok? Som si takmer istý, pane. Nehovor, James. A ako to vieš tak presne? Piatok mám narodeniny, pane. A si si istý, že je to tohto roku, James? Áno, pane, v lani som nemal. Vtedy vás boleli zuby a zakázali ste mi oslavovať. Ale nakoniec sme predsa len niečo oslavovali, nie, James? Áno, pane, zomrela mi sestra. A ty si po nej všetko dedil, však, James? Áno, pane, 4 kvetináče. Ale 2 ste mi ráčili zobrať, aby som vraj nemal viacej pôdy, ako máte vy. James, ty verná podoba východného bloku. Ty sa sťažuješ? Ale kdeže, pane, toto právo ste mi zobrali už pri narodení. Ty ma nemáš veľmi rád. Však, James. Ja neviem, pane. Mal si ty vôbec niekoho rád, James? Mal. Svoju ženu, pane. A prečo o nej hovoríš v minulom čísle, James? Už nežije, pane. Nehovor. A čo sa jej stalo? Varile neumrela. Žiaľ, áno, pane. James, taká veselá príhoda a ty mi ju ani neporozprávaš. Ako si želáte, pane. Moja Ellen tragicky zahynula na vianočnom stromčeku, keď vešala sviečky. Ale čo? A to je naozaj neobvyklý spôsob. A ako sa jej to stalo? No ako som už hovoril, zdobili sme vianočný stromček. Ellen stála na stoličke, zakrúcala elektrické sviečky a potom ste ráčili prísť vy a strčili ste kábel rovno do zásuvky. Áno, už si spomínam. Chcel som zistiť, či to bude fungovať. Fungovalo to okamžite, pani. Tak to preto tam vysela celé Vianoce. Áno, pane. Veľmi pekne svietila. Nechceli ste, aby som ju zvesil. A vieš, ako sa to páčilo všetkým hosťom? Viem, pane, mal som vtedy veľký úspech. Všetci ma chválili za výzdobu stromčeka. No, ej. Pozrime sa, James. Tak to bola tvoja žena. Áno, pane. A celkom sympatická. A môžeš sa hanbiť. Ani si ma s ňou nezoznámil. Nebola príležitosť, pane. Stalo sa to 10 minút potom, ako sem prišla. Vidíš, James, čo všetko dokáže nešťastná náhoda. Áno, pane. Ale smola je v tom, že sa to opakovalo 3 roky po sebe. No, James, ty živá legenda proletariátu. Hádam, len nechceš povedať, že som to urobil na schvál. Kdeže, pane, to by som si nikdy nedovolil. Veď preto, James, už som si myslel, že ma nemáš rád. James, a prečo ma nemáš rád? Ja neviem, pane. A už tak dlho sa snažím. Musíš sa snažiť viac, James. Áno, pane, pokúsim sa. James? Prosím, pane. Tak ty hovoríš, že máš zajtra narodeniny. No, ak dovolíte, pane. A aký darček by ti urobil radosť, James? To, čo si želám už 40 rokov, pane. Chcel by som vidieť mesto. Na to zabudni, James, na to zabudni. Ja som ti už darček kúpil. Máš ho na stole.
Ďakujem, pane. Ani si ho nerozbalíš? Viem, čo tam je, pane. Sviečky na vianočný stromček. Veľmi správne, James. A nezabudni, že tohto roku ich budeš zakrúcať ty sám.